Na tomto videu si ukážeme, aký veľký rozdiel v osobnej expozícii mikrovlnám predstavuje používanie rôznych typov slúchadiel k mobilným telefónom. Porovnáme intenzitu elektromagnetického poľa pri dobrom pokrytí priamo z telefónu voči intenzite poľa z klasických slúchadiel, Bluetooth slúchadiel a špeciálnych AirTube slúchadiel, teda slúchadiel s flexibilnou vzduchovou trubicou. Vo všetkých prípadoch dodržíme vzdialenosť od mobilného telefónu 1 meter, pričom intenzitu zmeriame bezprostredne pri telefóne a tiež bezprostredne pri slúchadlách. Telefónom budeme prenášať len dáta a bude nastavený v režime LTE, to znamená 4G, podobne ako by sme telefonovali technológiou Voice over LTE, ktorá je dnes už dostupná na väčšine moderných telefónov. V prvom pokuse použijeme klasické káblové slúchadlá, ktoré bývajú pribalené ku takmer každému mobilnému telefónu ako základná výbava. Tu je treba poukázať na dôležitý fakt. Kábel slúchadiel ako elektrický vodič slúži nielen na prenos elektrických signálov do slúchadla, ale používa sa aj ako anténa vstavaného FM rádia v mobilnom telefóne a ako si ukážeme, slúži veľmi dobre aj ako vysielacia anténa pre mikrovlny emitované počas telefonovania alebo dátového prenosu. Porovnaním intenzit mikrovlnného poľa bezprostredne pri telefóne a bezprostredne pri slúchadlách, ktoré navyše bývajú vložené až do ušného otvoru hlavy, je zrejmé, že sú takmer identické a kábel slúchadiel dokonale pomohol šíriť mikrovlny z mobilného telefónu až ku hlave. Ak sú mušle slúchadiel tiež z elektricky vodivého materiálu, napríklad z liatiny alebo hliníku, pomáhajú mušle priviesť mikrovlnné elektromagnetické pole až do ušnej dutiny vašej hlavy, len pár milimetrov od mozgu. Mikrovlny sa v tomto prípade šíria do okolia celého kábla, teda i všade tam, čoho sa kábel dotkne, teda hrude, brady, líca alebo ušnice. V druhom pokuse použijeme moderné a dnes veľmi módne bezdrôtové slúchadlá, pracujúce na technológii Bluetooth. Podobne ako káblové slúchadlá, majú tiež zabudovaný mikrofón, takže zvuk sa šíri mikrovlnami aj zo slúchadiel do telefónu. Tieto slúchadlá teda obsahujú aktívny mikrovlnný vysielač. To znamená, že exponujú okolie ucha a hlavu aj vtedy, keď práve netelefonujete alebo nedátujete. Stačí, že počúvate hudbu alebo sledujete film z telefónu, dokonca stačí, ak sú zapnuté a spárované s mobilným telefónom. Všimnite si, že v okolí slúchadiel je niekoľko rádov väčšia intenzita poľa než v okolí mobilného telefónu, dokonca väčšia než počas telefonovania s bežnými slúchadlami. Touto intenzitou je nepretržite exponovaná hlava, respektívne ušná dutina a bezprostredne i mozog. V treťom pokuse sa pozrieme na špeciálne slúchadlá so vzdušnou trubicou, tzv. AirTubes. Rovnako používajú kábel pripojený k telefónu, ale zvukové meniče sú umiestnené na ňom priebežne a posledných 30 cm pri hlave je tvorený ohybným silikónovým zvukovodom. Táto vzdialenosť zabezpečí, že mikrovlny, emitované z kábla a meniča, sa nedostanú v pôvodnej intenzite až do ušného otvoru, respektíve blízo hlavy. I keď nezabezpečia úplné vylúčenie expozície počas telefonovania a dátovania, minimálne zmenšia jej úroveň a teda chránia užívateľa viac než bežné káblové slúchadlá, nehovoriac už vôbec o Bluetooth slúchadlách.